bola veľmi rada, keby som mala deti a keď budem mať deti, aby videli drag queens, aby videli hasičov, aby videli černochov, aby videli single moms. Zaprvé, ty nemôžeš mať deti, pretože ty si týpek, ty nejsi dievča. Jaké ty chceš deti? Pretože zvažujem, že si takýmto štýlom spôsobím dvojitú fraktúru lebky a vykrvácam vnútorne ešte predtým, ako ma zožerie vedomosť, že som videl a počul práve to, čo som videl a počul. Ty si týpek, ktorý si odrezal svoj kokot. Ty nemôžeš mať deti. Takže ty chceš ukradnúť cudzie decko z decáku a proste chceš z neho urobiť degeneráta. Ty si nepriateľ tejto spoločnosti. Ja to idem konečne spraviť. To, po čom posledné 2 hodiny tak veľmi túžim.